Milá Soňa v Rumunsku. Práve 5 hodín a to je čas, kedy začíname naše vysielanie Vlog pre Soňu. A taktiež je to čas odchodu môjho vlaku do Bratislavy. Poznávaš túto dedinu? To sú Šenkvice. Podľa nemenovaných zdrojov tá najlepšia dedina na svete. Po príchode do Trnavy sa stretávame s našimi spolužiakmi v kine Oko. Tu je od nich pár pozdravov. Čo mám robiť? Ahoj, Sonička. Hlasnejšie. Sonička. Ruži je osvietený. Je to Ruži osvietený. A má pukance. O toto prichádzaš, Soňa, pozri sa. Všetci máme pukance a ty nie, lebo si v Rumunsku a tam je ledva elektrina. Páťo, ty nepozdravíš Soničku? Že stredných prstuješ. Toto si o tebe myslí Patrik, ktorému som mimochodom dopriala elektrinu, ktorú vy nemáte. Včera sa opil. To sa šmykol a nalial sa mi to samo. To sa tak aj otehotnieva. Omylom. To je pán Kosatka. To je pán Kosatec vlastne. To je žena. To je žena? Je to žena, je to veľryba. Je to Kosatka. Už minule sme to preberali. Minule sme to preberali, že to je Kosatka. A žere malé veľryby. Teda veľryby. Veľryby. Lebo ich nenávidí. V ďalšej časti uvidíš, čo si Lucia naozaj myslí o slovenských orgánoch. Pukance!